Dobrý deň, dámy a páni. Dovoľte predstaviteľom strany Hlas v krátkosti zareagovať na to, čo sa aktuálne deje v Národnej rade a samozrejme pred Národnou radou. Nech sa páči, pán predseda Peter Pellegrini. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, to, čo sme svedkami posledné hodiny v Národnej rade, nás nemôže nehať ľahostajnými a dovoľte, aby sme sa k tomu ako poslanci za stranu Hlas veľmi jasne vyjadrili. Žiaľ, musím povedať, že dnes sme v Národnej rade Slovenskej republiky svedkami obrovskej hanby. A ak sa na dnešné rokovanie parlamentu pozerajú občania Slovenskej republiky a pozerajú sa na rokovanie parlamentu, kde má sedieť výkvet a inteligencia slovenského národa, tak žiaľ, občania musia byť doslovne nieže sklamaní, ale mnohí aj zhnusení. Ja ako bývalý predseda Národnej rady Slovenskej republiky som naozaj zhrozený a nešťastný z toho, akým spôsobom sa poslednú dobu vedú rokovania a čo všetkého sú niektorí poslanci počas rokovania schopní a hlavne ako sa ukazujú svojim voličom a občanom Slovenskej republiky. A žiaľ, tento obraz totálneho rozvratu a nenávisti ako aj rozdelenej spoločnosti sa z parlamentných lavíc postupne priamo prenáša aj do nášho národa. A tento stav, treba povedať veľmi otvorene, má svojho jasného vinníka. Je to vládna koalícia na čele s neschopným premiérom Hegerom. Je to vládna koalícia spolu so stelesnením politického zla Igorom Matovičom, arogantným Sulíkom, ale aj vojnovým štváčom Naďom, ktorí sa rozhodli tupou silou, naozaj tupou silou pretlačiť zmluvu so Spojenými štátmi, ktorú nakoniec, ako sa ukazuje, chcú len oni sami. Absolútne nerešpektujúc nálady slovenskej spoločnosti. Absolútne nerešpektujúc vôľu občanov Slovenskej republiky. A ešte aj pri prerokovávaní kašľu na elementárnu slušnosť a dodržiavania nejakých pravidel. A naozaj človek už nie je schopný pochopiť, čo všetkého títo ľudia sú schopní urobiť, len aby pretlačili túto zmluvu, o ktorej je toľko pochybností a vyvoláva také obrovské vážne v slovenskej spoločnosti, čo sú všetko schopní spraviť. Poprvé, predložili ju naozaj na pripomienkové konanie potichučky, bez verejnej diskusie, počas vianočných sviatkov. V domnení, že si to nikto nevšimne a prejde to tak nejak hladko. Ďalej, neakceptovali pri vyhodnocovaní pripomienkového konania zásadné pripomienky niektorých štátnych orgánov a je verejne známe, že ani zásadné pripomienky generálneho prokurátora dokonca neboli ani predmetom rokovaní, lebo na medzirezortnom pripomienkovom konaní bolo povedané, že veď oni nemajú čo do toho rozprávať a ich pripomienkami sa ani zaoberať nebudeme. Dokonca sa ani neunúvali ich vyvrátiť a nejakým spôsobom presvedčiť, že sa mýli napríklad generálna prokuratúra. Vôbec, lebo ani oni ich nerokovali. Následne ďalší sled udalostí. Pani prezidentka, ktorá v prípade, keď sa na ňu obráti 650 tisíc ľudí žijúcich na Slovensku a žiadajú o vypísanie referenda o predčasných volieb, uteká na ústavný súd, lebo má vážne ústavné pochybnosti, či sa to vôbec môže stať, hoc sme už takýchto aktivít videli niekoľko v našej histórii a už viackrát vláda skončila skôr ako za 4 roky a boli vypísané predčasné voľby, išla na ústavný súd. V tomto prípade, keď nie len generálna prokuratúra, ale aj mnohí iní majú vážne pochybnosti o tom, či je alebo nie je táto zmluva v súlade s ústavou, sa na ústavný súd vôbec neobrátila. Naopak, okamžite poverila ministra Naďa Korčoka podpisom tejto zmluvy vo Washingtone. Dnes sa tu porušuje aj rokovací poriadok, dámy a páni, pretože ak táto zmluva je niečo normálne, ako tvrdí naša vláda, nechápeme, prečo musela byť táto schôdza zvolaná ako mimoriadna 35 podpismi vládnych poslancov. Prečo táto zmluva nemohla byť, ako hovorí rokovací poriadok, predložená výborom na rokovanie v lehote 30 dní a prečo sa o nej parlament nezačal, prečo o nej parlament nezačal rokovať až na marcovej riadnej schôdzi parlamentu? Prečo to treba urobiť okamžite a prečo to musíme o tom dnes rokovať ako o mimoriadnom bode na mimoriadnej schôdzi? Prečo takáto vec nejde štandardným legislatívnym procesom? No a podľa mňa najväčšia hanba sa udiala aj dnes, pretože ak si títo páni poslanci hovoria, že sú demokrati a že budú brániť slobodu slova, tak je obrovskou hanbou, že poslanci neumožnili vystúpiť dnes na rokovaní parlamentu generálnemu prokurátorovi. Je to osoba, ktorá vedie generálnu prokuratúru a ktorý má mať právo kedykoľvek v
prípade potreby vystúpiť v Národnej rade a ak sa vládna koalícia ničoho nebojí. Nerozumiem, prečo nedovolila generálnemu prokurátorovi dnes vystúpiť. Práve naopak, malo to byť v jej záujme si vypočuť jeho hodnotenie a tak diskutovať odborne o veci, ako sa diskutovať má. Pravdepodobne ale vedia, že sú na tenkom ľade. Pri takto zásadnej veci, keď budeme mať ulice plné ľudí, keď je napätá atmosféra vybičovaná naozaj až na hranu, sa do parlamentu neunúva prísť ani náš premiér Heger, ktorý by sa mal prísť a spolu obhajovať túto zmluvu, keď ide o takúto závažnú celospoločenskú vec, ktorá naozaj hrozí úplným rozpoltením spoločnosti a možno až vážnymi dôsledkami pre vnútorný chod štátu. Jednoducho, niekde je zase skrytý, tak ako to býva zvykom. A ponechal predstavenie celej zmluvy opäť len svojmu vojnovému štváčovi Naďovi, ktorý vo svojej reči zasa nič iné nerobil, len urážal opozíciu, spomínal minulosť, len ako si nič nehovoril o tom, čo robí v tejto prítomnosti a za čo je zodpovedný. Bolo to zasa jeho typické, arogantné vystúpenie, ktoré tu predniesol. Na druhej strane ale chcem povedať, ak som hovoril o kultúre v parlamente, že Hlas nesúhlasí ani s tým, ako sa zachovali počas rokovania poslanci časti opozície, konkrétne predstavitelia ľudovej strany Naše Slovensko. Trhať niekomu z rúk vlajku, oblievať vodou, respektíve niekoho pomaly inzultovať tak, že mu odpadol aj respirátor, alebo snažiť sa nejakým spôsobom fyzicky sa vyhrážať členovi vlády, to si myslím, že už je naozaj za hranou. A toto nie je cesta, ako by aj o takejto ťažkej veci mal rokovať parlament. Aj pri vypetej situácii, aj pri vypetých chvíľach by sme si mali zachovať nejakú kultúru a mali by sme sa tu správať ako ľudia, ako poslanci, rešpektujúc rokovací poriadok a využívať všetky možné spôsoby obštrukcie, aj blokovanie rokovacieho toho pultu rečníckeho, aj to je v poriadku. Ale púšťať sa už skoro až do nejakých fyzických inzultácií si nemyslím, že je to, ako by sme sa správať mali. Preto chcem z tohto miesta naozaj veľmi vážne vyzvať vládu Slovenskej republiky, aby ukončila toto obrovské napätie, ktoré ešte len začína. Ja neviem, či nechápete, vláda Slovenskej republiky, čo robíte. Snažíte sa tu dnes na silu pretlačiť zmluvu, ktorá vyvoláva obrovské pochybnosti, proti ktorej je väčšina slovenského národa alebo ľudí, ktorí žijú na Slovensku. To dokedy chcete takto napínať na tom luku tú tetivu? Dokedy? Chcete to vyhrotiť až dovtedy, ak sa nám začnú ľudia na ulici biť? Alebo dojde k nejakým stretom medzi odporcami a zástancami tejto zmluvy medzi obyvateľmi? Poďme z kratšej cesty naspäť. Vidíte, aká je to nekultúrna záležitosť. Ako sa zopsul celý parlament a čo to tu dnes je. A bojím sa toho, čo ešte môže byť aj von. Ak sa táto agresívna atmosféra preniesie aj do davu, ktorý dnes stojí pred parlamentom. Hoď verím, že to sú ľudia, ktorí prišli demonstrovať slušne a nebudú porušovať zákony alebo ničiť majetok, alebo ohrozovať zdravie a životy ľudí. Ale ešte raz, ukludnite túto situáciu a jediným riešením je, stiahnite návrh tejto zmluvy z rokovania parlamentu a naozaj poďme o tom diskutovať otvorene a v prípade, že zistíme, že to nie je aktuálna priorita Slovenskej republiky, nechajme to raz a navždy tak. V opačnom prípade naozaj hrozí, že tá situácia spoločnosti bude ešte horšia, ako sme svedkami dnes a ja sa naozaj obávam, čo všetkého ešte môžeme byť svedkami. Prosím, ukončite toto trápne divadlo. Prestaňme tu robiť z tohto parlamentu cirkus. Upokojme už aj tak dosť vypetú situáciu v slovenských uliciach a prerušme rokovania, prestaňme rokovať o tejto zmluve, pretože je to úplne najnevhodnejší spôsob, ako aj najnevhodnejší čas riešiť takúto otázku. Už duplom, keď to, milá vláda, robíte takým arogantným spôsobom a takým násilným spôsobom, ako to robíte. V opačnom prípade budete niesť zodpovednosť za to všetko, čo sa tu ešte môže stať. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, otázky teatry. Viktória Nemetová, teatry. Pán predseda, vy ste teraz spomenuli, že proti tejto dohode je polovica národa, ale na základe čoho to tvrdíte? Ja si myslím, že to je ešte aj viac ako polovica. A minimálne vychádzam z prieskumu, ktorý hovorí o tom, že čo si ľudia myslia, kto je pôvodcom momentálne napätia v svetovej politike a kto je pôvodcom nestability aj v našom regióne, respektíve na východ od nás. A ak si dobre pamätám, tak podstatne väčšia väčšina obvinuje alebo považuje za
za príčinu tohto napätia Spojené štáty a Severoatlantickú alianciu a menšia menšina Rusko. Takže aj tá verejná mienka je naklonená momentálne týmto smerom a v tejto situácii na silu pretláčať obranu zmluvu so Spojenými štátmi je absolútne politický amatérizmus a respektíve je to hájenie asi pravdepodobne cudzích záujmov, len nie národnoštátnych a našich vlastných. A čo hovoríte na protesty, ktoré sa konajú pred budovou Národnej rady? Ja rešpektujem akýkoľvek protest. Minulý týždeň tu bol protest, ktorý organizovala strana Republika. Dnes je tu protest, ktorý organizuje ľudová strana Naše Slovensko. Pravdepodobne o chvíľku začne protest, ktorý zase organizuje Republika. Ďalší protest ohlásila strana Smer SD. Každý má právo tieto protesty samozrejme organizovať. Ja len vyzývam všetkých, ktorí protestujú, aby sme si zachovali svoju kultúru a dôstojnosť a rešpektovali naše zákony a nejaké pravidlá slušného správania sa. V tom prípade je akýkoľvek protest prípustný a nikdy proti takémuto protestu nemožno zakročiť alebo ho zakazovať. Samozrejme, ak by došlo k fyzickým útokom na príslušníkov polície alebo k nejakému prejavu vandalizmu na majetku alebo nebodaj k nejakým stretom fyzickým medzi rôznymi skupinami, tam už potom samozrejme polícia v rámci udržania bezpečnosti zasiahnuť musí, ale protesty sú ústavným právom každého jedného z nás a ja proti ním nikdy nebudem vystupovať, tak ako som nevystupoval proti protestom ani vtedy, keď demonstrovali proti našej vláde po vražde novinára a jeho priateľky. A posledná otázka, zajtra by sa malo hlasovať o 11. hodine, aký výsledok očakávate? No nie je ešte isté, či sa bude hlasovať o 11., pretože vládna koalícia bude veľmi podrobne sledovať situáciu, koľko poslancov k dispozícii bude mať. Pripomínam, že na toto hlasovanie potrebujú 76 poslancov, ktorí zahlasujú za. Bez ohľadu na to, koľko ľudí bude v pléne sedieť, teraz nejde o žiadne kvórum. Jednoducho vládna koalícia potrebuje 76 poslancov, ktorí prídu a zahlasujú za. Vzhľadom na to, že mnohí sú v karanténe, mnohí možno do zajtra ochorejú a tak ďalej, mnohí, aj keď vidia, čo sa deje a aké sú nálady vonku, podľa mňa zmenia svoj názor, či až tak extrémne teatrálne budú hlasovať za túto zmluvu. Preto si myslím, že hlasovanie nebude skôr, ako vládna koalícia si nebude istá, že má na ruke 76 verných poslancov, ktorí za to zahlasujú. Či to bude zajtra o 11. ťažko odhadnúť. Hlasovanie bude, ako zatiaľ bolo povedané, na 55. schôdzi, to je tá veľká, ktorá prebieha. A či to bude o 11. alebo o 3 dní, keď sa spočítajú hlasy, to už je skôr otázka na vládnu koalíciu. Ale skôr, ako si nebudú istí 76, si myslím, že hlasovanie nespustia. Ďalšie otázky sú Hlas, samozrejme, aby nedošlo k žiadnym nedorozumeniam, alebo aby niekto neinterpretoval náš postoj nejak inak. Poslanci Hlasu nepodporia návrh obranej zmluvy a pri hlasovaní budeme proti. Dobrý deň, Michal Katuška, denník SME. Pán Pellegrini, mňa zaujíma, vy ste boli jeden z tých poslancov, ktorí hlasovali za vystúpenie pána generálneho prokurátora. Áno. Mňa by zaujímalo, že či ste už videli ten prejav, ktorý medzičasom rozdistribuoval medzi novinárov. Nie. Ak ste ho nevideli, jeho súčasťou sú aj tvrdenia pána Žilinku, podľa ktorých, kde prirovnáva vlastne túto dohodu k okupačnej dohode so sovietskými vojskami po roku 68 a tvrdí, že táto okupačná dohoda bola výhodnejšia pre Slovensko a pre Československo ako tá súčasná. Že či sa vy viete stotožniť s takýmito argumentami? No tak, pán generálny prokurátor, poprvé som hlasoval za, aby vystúpil bez ohľadu na to, aby som vedel, čo ide povedať. Pretože ako demokracie myslím, ak generálny prokurátor, to nie je niekto, to je generálny prokurátor, chce v Národnej rade niečo povedať, tak si myslím, že by to právo mať mal. Tak, ako sme dovolili vystúpiť šéfovi SIS-ky, keď išlo o podozrenia z manipulácie vyšetrovaní a vystúpil a podal zásadné informácie, ktoré naozaj veľa zvrátili v rámci politického života, tak si myslím, že rovnaké právo mal dostať aj pán generálny prokurátor. Nech povie tie veci, ale stal by sa súčasťou diskusie a na ňo by sa bolo dalo reagovať. Faktickými poznámkami on môže reagovať, môže odpovedať. Čiže ak by takúto vetu, o ktorej hovoríte, predniesol v pléne, určite by bola predmetom diskusie a myslím si, že ak si to dovolí tvrdiť, tak vie na to aj argumentovať, že v ktorých článkoch tá zmluva bola možno menej tvrdá voči Slovensku, ako je táto americká. Ja by som teraz z toho nerobil žiadnu ideologickú vedu, ale prečo sme nedovolili
pánovi generálnemu, aby nám to o tom hovoril a aby nám to vysvetlil. Prečo sme mu zapchali ústa a teraz ideme meditovať a komentovať, čo on má pripravené vo svojom príhovore. Keď sme demokrati, tak sme mu mali dovoliť tu vystúpiť. Vláda sa bojí ľudí, vláda sa bojí pravdy, vláda sa bojí argumentov. Uvidíte aj o tejto zmluve. Nič sa nebude týkať toho diskusii, čo sa deje dnes a čo bude zajtra, ale všetci sa budú brániť len, čo sa dialo pred dvoma rokmi, pred troma, pred štyrmi, kto od koho čo kúpil, ale to s touto zmluvou nemá absolútne nič spoločné. Prepáčte, neodpovedali ste mi na otázku. Či sa vám to javí ako primerané? Poznáte tú históriu, tú, viete, čo znamená 48? Pozrite sa, ja poznám, ja som žil v tej dobe už a ja som z Banskej Bystrice, čiže ja viem, že na Sliači boli ruské vojska aj na Lešti a tak ďalej, takže ja poznám aj tú situáciu, aj ten svet, keď tu ešte ruské okupačné vojska boli. Ak pán generálny tvrdí, že tá zmluva, lebo to bolo tiež na základe zmluvy ich prítomnosť vojsk, voči tejto bola výhodnejšia ako je táto so Spojenými štátmi, tak asi to vie deklarovať na jednotlivých článkoch a ustanoveniach. Ja sa priznám, ja som nečítal zmluvu, na základe ktorej tu boli 20 rokov ruskí vojaci. Ale čítal som tu, na základe ktorej tu majú byť americkí. Dokonca by ma bolo veľmi zaujímalo, a škoda, že som si to nemohol vypočuť, kde by porovnával jednu aj druhú zmluvu, kde by bol ukázal, kde vtedajšie Československo malo právomoci a kde ich možno ako Slovensko dnes nemá. To treba sa spýtať jeho. Ja teraz neviem, či sa viem s tým stotožniť, či nie. Chcel by som si to vypočuť. Lenže mi neumožnili kolegovia z koalície, veľkí demokrati, aby nám to tu pán generálny na rovinu všetkým povedal. A my sme sa ho mohli na to pýtať, tak ako sa pýtate vy mňa. Ešte nejaké otázky sú? Môžem sledovať na tú situáciu v parlamente, nedodržiavanie predpisov poslancami opakovane. Či vy by ste boli teda, viackrát sa diskutovalo na vytvorenie parlamentnej stráže, či je podľa vás únosné, že si neviete poradiť s pár poslancami, ktorí netušia, čo je to slušnosť a čo je to pravidla a ich dodržiavanie? A viete čo, ja vám to poviem trochu inak. Samozrejme, že zriadenie parlamentnej stráže, o tom už hovoríme dlho, ale to je už taká tá posledná inštancia, kde by teda malo platiť, že do sály vojdu páni, ktorí majú na to oprávnenie a poslanca normálne chytia pod pazuchy, vyvedú ho von alebo otrhnú ich pri bitke a tak ďalej. Ja si myslím, že chyba toho, čo sa tu deje dnes, je aj slabý rešpekt vedenia parlamentu. Viete, ja keď som bol predseda parlamentu, my sme tu tiež mali rôznych exotov. Aj Alojza Hlinu, ktorý tu trieskal topánkov a neviem čo všetko. Ale jednoducho ten rešpekt tu nejaký bol a keď som si ho zavolal a povedali sme, tak ešte chvíľku si tu potrieskaj a potom kľud, zarad sa a ideme ďalej. Vtedy sa dalo takto fungovať a vedeli sme aj nejakou autoritou predsedu parlamentu a celého vedenia tieto situácie riešiť. Žiaľ, dneskašie vedenie parlamentu evidentne potom, čo všetko dovolí tú vláde stvárať, nemá autoritu a chyba je potom tam, pretože ak vedenie parlamentu autoritu má, tak netreba hneď volať policajtov do sály, aby spacifikovali poslancov. Ale tu sa stráca tá autorita, tak ako nemá vláda. Bojím sa, že potom, ako servilne tento parlament a jeho vedenie podkladá sa vláde Slovenskej republiky, tak stráca autoritu aj u poslancov a predseda parlamentu už nie je schopný takéto krízové situácie zvládnuť, pretože ho nikto už neberie vážne. Neviem, či by nám dnes pomohla polícia. Ja dokonca v dnešnej situácii, v tej vypetej atmosfére, aká bola, by som ani nepožiadal, keby som bol predseda parlamentu, nejakú stráž, aby to tam prišla rozohnať, lebo to by ešte spôsobilo ešte väčší chaos a možno aj nejakú hromadnejšiu bitku. Preto som tak skoro povedal, že keď tam vybehli poslanci opozície s ukrajinskou vlajkou, ešte aj tu ju mali naopak, lebo ani nevedia koalície, mali ju ešte aj naopak, tak fakt tá atmosféra potom skoro sa začala podobať na ukrajinský parlament, kde sa bežne bijú navzájom poslanci. Ale to ja by som nechcel, aby sme sa takto podobali Ukrajine. A nestúpa drzosť niektorých poslancov aj úmerne tomu, že jednoducho sa sú vykázaní slovne, ale týmto aj končí a sedia ďalej v sále, majú v páži úplne, že majú mať nejaký respirátor a dodržiavať nejaké pravidlá. Určite. Sa nebavíme len o vypätej situácii dnes. Určite je to tak. Poslanci niektorí prestávajú rešpektovať pravidlá. Priniesol nám tento nešvar, aby sme na to nezabudli, do parlamentu Igor Matovič. Igor Matovič, ktorého ste mnohí velebili ako jedného super nového politika, ktorý sa vymýka akýmkoľvek štandardom a takto sme aj dopadli. Keď sa prestanú rešpektovať štandardy, pravidlá, keď sa prestanú rešpektovať poriadky rokovacie a nejaké autority, tak potom to takto začína aj vyzerať. Toto všetko začal Igor Matovič a ostatní sa mu už len začali prispôsobovať. Keby Igor Matovič neprišiel s týmto štýlom politiky, tu ľudí obhadzovať striekačkami, transparenty, figuríny, nadávať, neviem čo všetko, tak by si to nedovolili ani títo, ale mali v jeho osobe naozaj dobrého učiteľa. A mňa to veľmi mrzí, že namiesto toho, aby sme sa snažili vychovávať aj spoločnosť, aj parlament, čoraz slušnejšie
lepšiemu správaniu, tak sme naskočili na tento, mnohí naskočili na tento vlak práve opačnej agresívnej politiky, neslušnej, vulgárnej a naozaj takej, ktorú my musíme v Hlase odmietnúť. Barbara Bodáková, RTVS. Ak by som mohla aj mimo tému, pán Pellegrini, polícia dnes opäť obvinila Vladimíra Pčolinského z brania úplatku. Aký obraz to podľa vás dáva na bývalého šéfa SIS a možno, že aj na túto vládnu koalíciu? No, ja to nechcem komentovať, pretože to dáva obrazy rôzne. Môžeme odpovedať na to, že áno, je to hrozné, keď nominant tejto vlády je už po druhýkrát obvinený z príjmania úplatku. Na druhej strane by som to mohol komentovať aj tak, že je hrozné, ak sa polícia silou mocou snaží tohto človeka obviniť, hoď už im to bolo viackrát zhodené zo stola. Záleží, ako sa na to pozrieme a kde je pravda. Pri tom vyšetrovaní a tých spôsoboch vyšetrovania určitých konkrétnych skupín prokuratúry, sudcov a vyšetrovateľov, žiaľ, dnes nemôžem použiť štandardnú formulku, akú by som použil, keby som mal istotu, že vyšetrovanie prebieha bez akýchkoľvek zásahov a politických motivov. Nemôžem dnes použiť tú formulku štandardnú, ktorú by som povedal, že je naozaj to obrazom zlým vládnej koalície, lebo ich nominant je obvinený z úplatkov. Tak, ale v tomto prípade to neurobím, pretože nie sme si úplne na istom, či to vyšetrovanie a znovu obvinenie je opäť položené na základoch reálnych faktov a dôkazov, alebo je to zase len nejaká hra a pokus dokázať si, že keď sme ho raz obvinili, aj druhýkrát ho obviníme, len robme, čo môžeme, len aby sme ich držali v base, alebo aby sme im ublížili. Takže z tohto pohľadu dnes sa mi jednoznačne na to reagovať nedá. Ukáže až čas, či aj toto obvinenie je postavené naozaj na nejakých faktoch, alebo bude zase zhodené zo stola. Potom už skôr sa budeme potom pýtať, čo sa to deje na NAKA, čo sa to deje u pána Lipšica. Môžeme ešte Tomáš Kysela, ktorý TSK, iba jednu otázku. Chcem sa spýtať, tie protesty, ktoré sú dneska pred parlamentom, či ich budete aj nejako osobne podporiť, pán Šutaj Eštok a pán Tomáš boli na tom predchádzajúcom pred prezidentským palácom, či tam pôjdete, prípadne či ste dostali vôbec nejakú ponuku tam vystúpiť a ako ste sa k tomu postavili? Čo sa týka dnešných protestov, vnímame to ako protesty konkrétnych politických strán. Jeden má LSNS, druhý má politická strana Republika, druhý a tretí má Smer. My nie sme pozvaní oficiálne ani na jeden z nich. Postoj Hlasu je veľmi jasný a nemenný. My nebudeme hlasovať za túto zmluvu, nepodporíme túto zmluvu, ale žiadneho z týchto protestov sa ako politická strana Hlas nezúčastníme. Ale to nič nemení na tom, ako budeme hlasovať. Dali sme to najavo včera veľkým vyhlásením, dali sme to najavo vo všetkých možných kanáloch, takže nie je dôležité, či to ešte povieme aj niekoľko stovkám alebo tisícom ľuďom vonku na tribúne. My to chceme povedať celému Slovensku a myslím si, že táto správa sa efektívnejšie dnes dostane medzi ľudí cez túto tlačovú konferenciu ako cez protest von. Sú to individuálne akcie ich politických strán a my ich rešpektujeme a myslím si, že majú právo to robiť. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste tu boli, aj za všetky vaše otázky. Vidíme sa opäť buď neskôr, alebo zajtra. Dovidenia. Ďakujeme, všetko dobre prajeme.